Je to ďalší diel série Turecky s Jetim. Ďalší diel série, kde sa venujem turečtine na stránke Duolingo. Učím sa kapitolu menom jedlo. Dievča je jahodu. Kis. Kız. Nejakú jahodu. Bir. Çile. Je. Yer. Ben et ve yağ yerim. Ja jem meso a olej. Zaujímavá kombinácia. Meso a olej. Ryba je balík. Pijeme čaj. Ben balık yerim. Ja jem rybu. Meyve ve makarna. Ovocie a cestoviny. Meyve ve makarna. Peynir ve makarna. Sýr a cestoviny. Sen et yersin, çay içersin. Ty ješ meso a piješ čaj. Myslím, že potom znova nebol podmet, hneď sa pije čaj. Je to tak. A sme na konci.